Bači, vieš, Kupko, že na Jána poklady zo zeme vyhárajú. Rečie raz takto v podvečer Maťko. A bolo vám to akurát na Jána. Bačo, nepovieš. Baveru, že hej. Veďže počkaj do polnoci. A akože budeme vedieť, že je polnoc. Keď bude sova húkať, no. Veďže zadrž, to len vietor v komíne. Podaj, žeťa. Už sme blízko, nestraťže sa. Našiel si? Nie našiel. A ty? Veru, že nie. Tma je. Nosa si nevidno. Lampáša by nám načím. Lenže truhlička bola stará a troška deravá a peniažky z nej jeden po druhom vypadúvali. Oči zažmúriť, nakazuje Kupko. A tak teda Kupko s Maťkom vyhnali ovečky na pašu a dospávali. Spali celý deň, snívalo sa im o brinzových haluškách a pozobúdzali sa, až keď sa ovečky vracali z paše. Pobrali sa Kupko s Maťkom ovečky dojiť. A ovečky zvonia kopítkami, ako by po cymbále kráčali. Ovečkám sa pri pasení na kopítka nalepili zlaté dukáty, ktoré v noci Kupko s Maťkom postrácali. A tak sa Kupko s Maťkom pustili do roboty. Klopkali a búchali, zvonili kladívkami neskoro do noci. A ráno sa ovečky poberali na pašu so zlatými zvončekmi.